Kolakovský. Ďakujem slovo. V podstate budem hovoriť o veciach, ktoré sa na Slovensku robia. To je to pozitívne, ale poviem tu pár možno nepríliš optimistických vecí, ktoré sa ale netýkajú toho výskumu a vývoja, ale toho konceptu autonómnych vozidiel. Ten názov prezentácie možno vyzerá trocha kostrbato, keďže všetci tu hovoríme o autonómnych vozidlách, ale ten názov je vedecky správny. My to, čo označujeme ako autonómne vozidlo, je veľakrát iba automatizované vozidlo. Ja sa to pokúsim v priebehu tej prezentácie vysvetliť. Toto je typický príklad autonómneho vozidla. Nevidíte tam volant, nevidíte tam vodiča, je to vozidlo, ktoré sa prepravuje v nejakom a v podstate plne stochastickom systéme. Toto je automatizované vozidlo, kde ten vodič stále existuje, má tam všetky tie prvky, ktoré to vozidlo potrebuje, môže jazdiť samozrejme takýmto automatizovaným spôsobom, ale je nevyhnutná nejaká interakcia s tým človekom. Čiže tu vidíte ten zásadný rozdiel, čo je autonómne a čo je automatizované. Neznamená to, že takéto vozidlo sa nevie prepnúť do autonómneho režimu, ale je to špecifická vec. Ja som si na začiatku nachystal taký hipsterský, takú prezentáciu na papier, a zistil som, že za 10 minút to nepoviem, čo chcem, takže som vybral len veľmi špecifické veci, pretože dostávame sa tu do výskumných tém, ktoré na tých veľkých technických univerzitách riešime, ale neriešime ich ako celok. A to je troška taký problém, pretože my by sme potrebovali povedať, kam chceme ten výskum dostať a čo chceme riešiť. Aké typy vozidiel, aké typy dopravy, aké typy prepravy. A tu sa nerozprávame iba o osobných vozidlách, ale aj o nákladných, o logistike, o mestskej údržbe a podobných veciach. Tuto je možno také zásadnejšie zhrnutie tých dvoch konceptov. Autonómne vozidlo je úplne samostatné a nezávislé. Pozoruje ten priestor pomocou senzorov, samozrejme zberá dáta, či už z vlastných systémov, alebo zo systémov, ktoré sú inštalované v tom priestore. Automatizované vozidlo má automatizované funkcie. Čo je časť, o ktorej sa nehovorí, sú tie dve modré časti, to sú časti, ktoré nie sú ani časťou toho vozidla, ani časťou toho automatizovaného systému, ale sú časťou rozsiahlej infraštruktúry a systému, ktorý tvorí tú dopravnú cestu a ďalšie tie súvisiace časti. Čiže detekcia kolízií, zvládanie kongescií vyžaduje ďalší dodatočný systém s relatívne silnou výpočtovou silou, s potrebou veľkých vstupov na to, aby tá informácia prešla potom do tých vozidiel. Tuto je možno vidieť, pokiaľ to vozidlo zberá dáta ako celok, ako autonómny prvok, potrebuje samozrejme okrem toho zberu klasického vyhodnocovania situácie reagovať na určité a komunikovať s určitými systémami, pričom potrebuje vedieť, to je tá možno pravá časť, vedieť, ako vyzerajú tie technológie na tej dopravnej ceste, ako je vybavená cesta, či značky sú iba vizuálne alebo sú elektronické, vedia komunikovať, vedia informovať, sú adaptívne, podporujú práve to vozidlo v tom riadení, alebo sú to naozaj klasické systémy. Tieto technológie sa súhrne označujú ako technológie pre inteligentné dopravné systémy. Bežne sa nasadzujú, počuli sme prezentáciu o Smart City, boli tam určité prvky, ktoré tú inteligenciu tomu systému dávajú. Samotné monitorovanie a riadenie, to je vec práve, ktorej sa venujú výrobcovia vozidiel, ide o podporné systémy pre vodiča, automatizovaný parking a podobne. Ľudský faktor doprave je to, čo ja osobne považujem za ten najnebezpečnejší prvok, ktorý tam je. Bolo povedané, že pokiaľ dáme autonómiu algoritmom, tak to pôjde. S tým súhlasím, ale pokiaľ nebudú mať autonómiu a výhradné právo rozhodovať, tak to nepôjde. Ten človek, pokiaľ tam na tej, a práve možno na tej motorke, je to zaujímavé, vletí pred to auto a to auto fyzikálne nedokáže zareagovať, tak k tej nehode dôjde. Tá je nevyhnutná. Ľudský faktor je teda veľmi zásadná vec a nedá sa predikovať, to viete sami, máte deti, máte kolegov, to je vec, ktorá je veľmi, veľmi špecifická. A nepomôžu nám big data, to vieme sami, toto nepôjde. No ale nezanedbateľná vec je optimalizácia, simulácia, to je možno to, prečo som tu ja, lebo zastupujem univerzitu, ktorá tradične vznikla ako dopravná univerzita a toto sú veci, v ktorej Slovensko je veľmi silné. Operačný výskum, operačná analýza sú témy, ktoré my riešime roky a naozaj toto je vec, ktorá je od nás aj medzinárodne žiadaná. To môže veľmi pomôcť, či už v nejakej internej logistike, externej logistike, ale aj v týchto rozsiahlých systémoch. Prepojený systém, ktoré tu momentálne v Európe je trend prepojených systémov nasadenia takých tých autovlakov a podobne, to sú relatívne
jednoduché systémy, kde možno prvé vozidlo je riadené človekom, ostatné sa prispôsobujú, toto vidíte bežne v prevádzke. To nie je nič, čo by ste nevideli. Pozrite si nový kamión od Mercedesu alebo od Volva. Tie vedia automatizovane fungovať takýmto systémom. Otázka je práve legislatívy, či takýto systém môže byť ovládaný. Musí byť ovládaný vodičom, alebo môže byť kontrolovaný na diaľku. Toto je veľmi, veľmi zásadná vec. A tu na ten výskum naozaj ide od umelej inteligencie, ktorá tu bola spomínaná veľmi veľakrát, lenže nejde o jednu umelú inteligenciu. Tu si treba uvedomiť, umelej inteligencie niekoľko, a ja to teraz poviem troška prehnane, desiatok spôsobov podľa toho, či pozoruje celý priestor, alebo má iba čiastočnú informáciu o tom priestore. Či ide proti človeku, alebo nie. To sú typicky hry a podobne. A ako reaguje na tie informácie, ktoré pozbiera. Počítačové videnie tu takisto bolo spomenuté. To sú veci, ktoré určitým spôsobom vedia pomôcť. Je to jeden spôsob, ako získavať dáta, ale je to zase aj spôsob, ktorý môže byť veľmi komplikovaný. Minulý týždeň vo Fínsku ukazovali práve problém autonómnych autobusov, ktoré vošli do snehu. Dva týždne dozadu tam snežilo, autobusy museli odstaviť. Nepohli sa, videli na 2 metre, nemohli fungovať. No a to, čo bolo zásadné a to, čo tu bolo povedané, asi ešte bude povedané, je infraštruktúra komunikačná. Nám siete, ktoré máme momentálne, nestačia. Majú vysokú latenciu, nie sú spoľahlivé. Ja osobne by som auto, ktoré by bolo komunikovalo cez Wi-Fi a chcelo so mnou sa hrať na autonómnosť, nechcel. To poviem rovno, nesadnem do toho. Ale zasa aj tie nové siete majú svoje problémy. Poviem príklad taký možno obmedzený. Vo vlaku, keď si pustíte v HD video, tak prvý vagón odstaví celé spojenie. Akúkoľvek technológiu máte. Čiže tam ešte nemáme tie technológie, alebo tie siete ešte nemáme tak vymyslené, aby fungovali úplne dokonale. Na klasifikácii spoločnosti inžinierov v automobilovom priemysle, čo je viac ako 100 rokov stará organizácia, na tom členení by som rád ukázal tie koncepty, ktoré my nazývame autonómne vozidlo, ale nie sú tým autonómnym vozidlom. Tá prvá úroveň je upozornenie, povedzme, na neskore brzdenie. To vám auto zapípa, žiaden zásah od vás teda nevyžaduje, ale asi by ste ho mali spraviť, ak to auto nechcete rozbiť. Slúži len na takú pasívnu informáciu. Podobne vám fungujú parkovacie senzory, zapípa vám to a vy musíte tú brzdu stlačiť, ináč to auto rozbijete. Tá druhá úroveň, ktorá je troška vyššia, takisto už tých vozidlách je, videli ste to na tej prezentácii z automobilového priemyslu, je to adaptívny tempomat, sú to parkovacie asistenty, je to lane keeping, čiže udržanie v tom pruhu jazdnom. Každopádne ten vodič musí byť schopný zareagovať. Ten vodič dokonca v tomto prípade by som si dovolil tvrdiť, že musí sedieť v tom aute. Prečo to hovorím? Pretože máme aj ďalšiu úroveň, to je ten hands-off, kedy vodičovi stačí ten systém kontrolovať. To auto vie zatáčať, vie spomalovať, zrýchlovať, ale kontrola tam musí byť, ale tuto teoreticky stačí, aby to bol niekto mimo toho vozidla. Čiže to môže byť nejaký operátor, to môže byť nejaký systém centralizovaný s dispečerom a podobne. Otázka, keď tých aut bude 40 a ten dispečer dostane rovnakú informáciu, asi 40 aut naraz nebude riadiť. Ten pekný koncept Eyes Off už je nasadzovaný takisto na amerických diaľniciach, na určitých koridoroch, ktoré sú aj v Európe. Jazdia kamióny v takomto režime, vyžaduje to samozrejme infraštruktúru, ktorá je vybavená senzormi, poskytuje tomu vozidlu všetky informácie, ktoré potrebuje a to vozidlo vie samostatne riešiť aj núdzové situácie. Zasa nevyrieši to, že vám behne stránka meter pred auto. To je nemožné. Možno keby tam ten vodič nebol, to zastaví. Tak toto vodiča asi roztrhne. Takže je tam, toto je v podstate tá úroveň, kde ja budem troška vulgárny, ale jeden veľký vedec, ktorý riešil umelú inteligenciu, povedal, že umelá inteligencia je horšia ako prírodzená blbosť. A v tomto prípade to možno práve platí, pretože to sú tie konfliktné situácie, kedy sa tá umelá inteligencia musí rozhodnúť, kde je menšia škoda. A ako poviete tomu počítaču, čo je menšia škoda? Viete to povedať finančne, ale asi neviete povedať, že aha, títo budú viac smutní ako títo, keď sa čosi stane. To neviete. Tieto systémy na tej úrovni 4 a 5 zasa nie je to nič, čo by neexistovalo. Sú to systémy, ktoré poznáte z letísk, ktoré poznáte možno aj z iných spôsobov prepravy. Sú to, asi zabúdame troška aj na leteckú prepravu, ktorá ten pilot si to na to siahne len keď chce alebo kedy mu to systém dovolí.
Mind-off sú klasické systémy na letiskách. Výhoda je, že to vozidlo vie samostatne zaparkovať, ukončiť tú jazdu, môže si to prebrať vodič a môže s tým vozidlom pokračovať. A ten posledný, ten wheel optional, to je naozaj bez interakcie s človekom, je uprednostnený algoritmus a pokiaľ by všetky auta jazdili takýmto spôsobom, tak by to šlo, si myslím. Ale potom už si do toho auta nesadnete naozaj. Tie diaľnice sa môžu uzavrieť. Ak ste boli v Istanbule, tak ste videli v podstate systém metra istanbulský, kde nie je len o vlak alebo električku, ale sú to aj špeciálne autobusy, ktoré jazdia v špeciálnych koridoroch. Je to veľmi zaujímavý systém, tam by napríklad takáto vec sa dala implementovať. Možno to skončím takým, ešte možno poviem také dve, tri vety, ale ukončím to týmto grafom, aj keď som žiaden graf ukazovať nechcel. Vidíte tam, kde je autonómne vozidlo. Autonómne vozidlo v tej definícii, ktorú som sa tu snažil povedať, už padá ten natešenie z technológie, a horšie je tá farba. Je tam viac ako 10 rokov. Naozaj, autonómne vozidlá to bude trvať. Automatizované vozidlá tu môžu byť veľmi rýchlo. A teraz otázka, aké chceme automatizované vozidlá? Ja bývam v podstate nad Kijou, takže vidím, ako tá fabrika vyzerá. Tam nie je problém, pokiaľ ten kamión vojde, preberie sa riadenie, zaparkuje, naloží sa a odíde autonómne alebo automatizovane z toho systému. To je jedna vec. Druhá vec. Autonómne vozidlá, ktoré napríklad čistia v noci chodníky, môžu byť elektrické, pretože sú tiché. Tie idú do 20 km za hodinu, tam zastavia, aj keď mu naozaj tá teraz mačka, nie srnka v tom meste, behne. To vie zastaviť. Vedia chodiť za sebou. To sú tie vlaky, ktoré boli predstavené niektorými vojenskými inštitútmi a podobne. Čiže tuto ten potenciál je veľmi vysoký. Zatiaľ ho hľadať úplne v tej osobnej preprave je možno troška skoré a preto je tá farba oranžová. No a to, čo sme tu povedali a bolo odznelo to viackrát, ja to len potvrdím, naozaj celé to vyžaduje zber dát. Ty, čo ale robíte data science alebo analytiku, viete, že treba sa vedieť opýtať a treba to vedieť vyhodnotiť. A posledná vec, potrebujeme na to komunikačné siete, ktoré to budú zvládať. Aj tam, aj späť. Čiže aj to vozidlo k nám, aj my k tomu vozidlu. Ja vám ďakujem za pozornosť.